Čaute, tu som ja, Andrej z... Jarko. Áno, ospravedlňujem sa za lagy, ale hráme momentálne Mystic Craft, Minecraft server. A ja mám skin Cadreal. A ja mám svojho Iron Man, super. Áno, a na niektorých serveroch budem možno mať tento skin a na niektorých Steva, obyčajný. A tak, a pustíme sa do hry. A zo začiatku mi tu dali diamantový krompáč a stack melónov. Mi dala majiteľka. A ideme na VARP doly. Oj, to mi dalo meno. Doly. Tak, a toto by som povedal, to je taký úvodný diel, pretože začíname natáčať a ja a Jaro. A tak to bude. Idem si podolovať diamantíky. A môžeš povedať aj ty dačo. Tak ja neviem, čo mám povedať. Ten Sknemaj je môj kamarát, má 13 rokov, a tým také poviem. Tiež natáčam. A sú babky. Dôležité. Áno, preto nebudem natáčať. A čo som také ešte strašne povedal. Neviem. A hej, a ešte jedna vec, že... Tak. Či chceš dia? Ja mám? A ja mám aj kompáč. Ja tiež. Ja mám tak a 6 dia. Super. A ty doluješ? Ty doluješ diamanty? Nie, to... Nedala tá nejiteľka. Ti dala? Nie. Dobre. Čo som poprosil. Som si kúpil 60 stejkov a vinových trávu. Ja mám stack melónov. Stejky vieš o tom, že sú lepšie. Ja viem. VARP. Docela sa toho tu už zmenilo, dokiaľ sme to neboli. Počkaj. To že nahrávame. Áno. Tak. A tu asi vo VARP prírode budem bývať. Matúš sa pýta, že ako sa robí spawner. A prečo píše po česky? Však to je Slovák. Čo ja viem. Vo vakte, kde chceš bývať? A kde? Ja som myslel, že na normálnom svete, ako... No to dobré. VARP skáčka. No tu si kus poskáčem a keď spadol som. Ideme si hľadať Počkaj. miesto. Na mňa, ja som ešte nespadol. A mám nastavené, že bude hmla, takže môže to byť trošku čudné, ale je to hmla. Ja som si dal našlo, ty si tam, ty. Hej, tu som ja. Ja viem, ako ty ho bavíš, ako keby si mal najkrajší skin na svete. Kúpim si originálku a som zvedavý, že kto bude mať krajší skin. Čo? Že kúpim si originálku a som zvedavý, že kto bude mať krajší skin. Že tak strašne s ním chlapeš. Ja nehovorím, že on je krajší skin. A to strašne sa s ním chlapeš.